sobotu a v nedeľu obsadili ZUS arénu strelci z celého regiónu. Domáci strelecký klub usporiadal opäť veľké dvojdňové preteky. Tentokrát išlo o otvorené majstrovstvá Banskobystrického kraja. Je to vlastne nominačná súťaž na majstrovstvá Slovenska za rok 2019. V podstate sa jedná o súťaž, ktorá beží teda dnešok ako majstrovstva kraja a zajtrajšok ako cena mesta Žiar nad Hronom. Obe súťaže patria do prvej slovenskej streleckej ligy a umožňujú strelcom ako jednu z posledných možností vlastne si vystrieľať nomináciu na majstrovstva Slovenska, ktoré sa budú konať v marci. Organizuje Slovenský strelecký zväz tento rok v Brezne. Na 30 streleckých stavoch Haring sa vystriedalo 150 strelcov. Strieľalo sa zo vzduchových zbraní v disciplíne vzduchová puška 60 až 40 výstrelov a vzduchová pištoľ 60 až 40 výstrelov. Kategórie sú v podstate od tých najmladších až po v podstate kategóriu najstarších, to je 46 a viac rokov. Zastúpení sú aj naši strelci. My samozrejme preferujeme alebo snažíme sa dostať k strelbe, priviesť k strelbe a nájsť nejaké talenty, hlavne čo sa týka mládeže. Dneska máme zastúpenie aj našich strelcov. Mnohí strieľajú, samozrejme tých streleckých skúseností majú ešte pomerne málo, takže sa zúčastňujú na takejto súťaži, vďaka tomu, že ju organizujeme my u nás druhý, tretí raz. Takže neočakávame nejaké veľké výsledky, skôr to, že si získajú nejaké skúsenosti. Napriek tomu, že žiarskí mladí strelci súťažia iba krátko, majú na svojom konte už aj prvé úspechy. Filip Šulek získal v minulom roku titul majster kraja, Tomáš Faber získal druhé miesto v Národnej lige mládeže a Johana Gundová bodovala v disciplíne vzduchová puška. Silné zastúpenie mal Žiar aj v kategóriách nad 46 rokov. My máme pomerne veľké zastúpenie v klube aj čo sa týka vekovej kategórie nad 46 rokov. Aj tam máme úspešných strelcov. V podstate dúfame, že sa to znova zopakuje. Už štvrtú sezónu je vlastne majstrom Slovenska. Bolo družstvo zložené práve z našich strelcov Gruber, Burian i Hring. Takže dúfajme, že sa to zopakuje. Sobota priniesla tieto výsledky. V disciplíne vzduchová puška 60 výstrelov v kategórii muži zvíťazil Ivan Vandlik z ŠKP Martin. V junioroch sa víťazom stal Gabriel Zolcer z Pribeliec. Z kadetov bol najlepší Matúš Michňa zo Zvolenskej Slatiny. V kategórii žien zvíťazila Lucia Chovanová z Ružomberku a v juniorkách Monika Trebulová z Pribeliec. V kategórii kadetiek zvíťazila Slavomíra Galdíková z Kriváňa. V disciplíne vzduchová puška 40 výstrelov v kategórii dorastenky zvíťazila Erika Babíková zo Šale. V kategórii dorastencov zvíťazil Adrian Pavlík zo Zvolenskej Slatiny. V kategórii muži nad 46 rokov zvíťazil Milan Terem z ŠKP Bratislava. Žiarčan Robert Láska skončil štvrtý. V kategórii ženy nad 46 rokov bola najlepšia Iveta Jahvodková z Vyštuku. V disciplíne vzduchová pištoľ 60 výstrelov v kategórii muži zvíťazil Martin Bolek z ŠKP Martin. Na druhom mieste skončil strelec do žiarského klubu Filip Šulek. V kategórii juniorov bol najlepší Alexander Fabo z ŠKP Bratislava a v kadetoch Lukáš Benko z Liptovského Hrádku. V kategórii žien zvíťazila Ingrid Schindlerová z ŠKP Bratislava. Žiarčanka Mariana Gruberová skončila na druhom mieste. V kategórii junioriek bola najlepšia Anna Brunérová z ŠKP Bratislava. V disciplíne vzduchová pištoľ 40 rán v kategórii dorastenky zvíťazila Johana Gundová zo Žiarského klubu. V kategórii dorastencov najviac nastrieľal Luboš Macháček z ŠKP Bratislava. V kategórii žien nad 46 rokov zvíťazila Mária Humenná z domáceho klubu a v mužoch nad 46 rokov skončil na prvom mieste František Švaňa z ŠKP Bratislava. Nedeľa priniesla tieto výsledky. V disciplíne vzduchová puška 60 výstrelov v kategórii mužov zvíťazil Ivan Vanlik z ŠKP Martin. V kategórii juniorov bol najlepší Gabriel Zolcer z Pribeliec, v kadetoch zvíťazil Matúš Michňa zo Zvolenskej Slatiny. V kategórii žien zvíťazila Veronika Vargová z Pribeliec a v kategórii junioriek Monika Trebulová taktiež z Pribeliec. V kadetkách bola najlepšia Nina Majerová z Kriváňa. V disciplíne vzduchová puška 40 výstrelov v kategórii dorasteniek zvíťazila Petra Ščevlíková z Kriváňa a v kategórii dorastencov bol najlepší Adrian Pavlík zo Zvolenskej Slatiny. V
kategórii muži nad 46 rokov zvíťazil Eduard Ziga zo Zvolenskej Slatiny. Hneď za ním na druhej priečke skončil Žiarčan Robert Láska. V disciplíne vzduchová pištoľ 60 rán v kategórii mužov zvíťazil Marian Slaničan ze Škape Martin. Strelec žiarského klubu Filip Šulek skončil na 3. mieste. Z juniorov bol najlepší Alexander Fabos Škape Bratislava. V kadetoch zvíťazil Lukáš Benko z Liptovského Hradku. V kategórii žien zvíťazila Ingrid Schindlerová ze Škape Bratislava. V kategórii junioriek bola najlepšia Anna Brunerová, taktiež z Bratislavského klubu. V kategórii dorasteniek si to rozdali dve strelkynie zo Žiarského klubu, Johana Gundová a Silvia Herková. Úspešnejšia bola Johana Gundová. V kategórii dorastencov zvíťazil Peter Debnár z Liptovského Hradku. Aj v nedeľu bola dobre obsadená kategória mužov nad 46 rokov. Súťažilo v nej až 26 strelcov. Víťazom sa napokon stal Karol Ihring zo Žiarského streleckého klubu. Ďalší Žiarčan Rostislav Burian skončil štvrtý.